Ahojte, ja som korytnačka Júlka. 4 roky sa starajú o mňa žiaci odborného učilišťa internátneho v Lučenci. Vzdelávajú sa tu žiaci so zdravotne znevýhodnením. A toto je moje letné sídlo. Nech sa páči, poďte dnu a pozrite sa s nami, čo sa práve deje v tejto zaujímavej škole. Opýtajme sa našej pani vrátničky, prečo sa táto škola volá Zelená škola. Certifikát Zelená škola sme získali preto, že všetci spolu, žiaci aj zamestnanci našej školy, sme prispeli o skvalitnenie životného prostredia v našom okolí. Takto vyzerajú priestory našej školy. Poďte ďalej. Ahojte kamaráti, prečo ste tak zvláštne oblečení? Ahoj Júlka, my sme Enviropolícia. Kontrolujeme poriadok, čistotu a šetrenie energiu. Som člen kolegia Zelenej školy, kde sa venujeme rôznym ekoaktivitám. Takéto zelené kútiky máme po celej škole, o ktorej sa starajú sami žiaci. Čo práve robíte, chlapci? Práve pripírujeme priesady, papriky a paradajky. Tieto priesady potom vysadíme do zeleninovej záhradky. Ahoj, Norby. Ahoj, Júlka. Čo to práve vyrábaš? Teraz pripravujeme vyvýšené záhony. A si členom Zeleného kolegia? Áno, som. Na čo to bude? Budú z toho zeleninové záhrady. Super! Chlapci, ste veľmi šikovní. Ďakujem vám za vašu ukážku a prajem vám pekný deň. Ahojte! Ahoj. Júlka. Ahojte, chalani. Ahoj, Júlka. Povedzte mi, čomu sa venujete na kolégiu Zelenej školy? Plánujeme rôzne aktivity. Stavanie altánku, jazierka a špirálu. Čistíme potoky, staráme sa o mestskú zelenie. Takto ste videli, máme tu šikovných žiakov aj zamestnancov, ktorí nielen hovoria, ale aj pracujú na tom, aby životné prostredie znečisťovali na čo najmenej. Každý predsa chce žiť na čistej a zdravej planéte. Dúfam, že sa vám naša škola páčila a prídete sa pozrieť k nám na budúce. Ahojte! Ahoj! Ahoj!